príjemnej futbalovej atmosfére. Si myslím, že od úvodných minút sa hral svížny futbal. Domáci postupom času získali územnú prevahu, predovšetkým v strede poľa, kde myslím si jednoduchými, rýchlymi kombináciami nás prečísľovali. Naša defenzíva stala na pevných nohách, superovi nejaké extra vyložené príležitosti, domáci si nedokázali nejaké vyložené príležitosti si vypracovať. To, čo prešlo, pochytal výborný Trabalík. My sme trošku v útočnej fáze, sme zlyhávali, kde sme loptu nedokázali podržať, kde sme nedokázali zakombinovať, tým pádom domáci získavali neustálu prevahu. Ale druhý polčas mal takisto podobný scenár, domáci začali aktivitou, ovšem väčšina tých akcií končila pred 16-kou. V závere sme si vypracovali dve, myslím si, vyložené 100% gólové príležitosti, keby sme pri tohto šťastia využili, mohli sme vyhrať, ale myslím si, že to by možno bolo pre domácich kruté. My sme nakoniec spokojní s tým, že sme na pôde kvalitného supera získali bod.